BMW má na konte naozaj veľa skvelých aut. A modely ako 1602 alebo 2002 patria naozaj k tým vydareným. Auto, v ktorom sedíme, má byť akýmsi ich duchovným nástupcom. Malé, vrtké, ktoré vodičovi bude robiť len radosť. Konkrétne tento model 220T má však pod prednou kapotou turbodiesel spojený s automatickou prevodovkou. A na svete máme problém. Zvonku vyzerá tak trochu ako odsmuľaný cukrík. Máme tu síce imidžové prvky športovej divízie M ako veľké 18-palcové liatinové kolesa alebo modré brzdové strmene. Mne však chýba ten žraločí nos, typický prvok starších modelov BMW. A viete čo? Ono to vlastne nie je ani kupé. Aj keď má bezrámové okná vo dverách, mne by sa k tomuto charakteru auta skôr hodilo označenie Tudor. Kedysi ich boli plné cesty, ale potom kto si vymyslel hatchback a Tudory sa z našich ciest vytratili. Dokonca až do takej miery, že niektorí výrobcovia na ne úplne zanevreli. Hatchback má síce veľké výklopné dvere a vďaka tomu tam v pohode naložíte napríklad televízor. Tudor má ale zase tuhšiu karosériu, čo je v tomto prípade určite dôležité. BMW 220D má kufor s objemom 390 litrov, čo nie je málo, ale zase nakladací otvor je dosť malý. Čo ma však zarazilo na tomto kufri je sklápanie zadných operadiel. Páčku síce potiahnete z kufra, ale nič sa nedieje. A preto musíte použiť takúto pomôcku. Malé autá často dostávajú prívlastok auta prekaderníkov. Neviem síce prečo, ani nechcem nad tým polemizovať, ale toto naše BMW si to rozhodne nezaslúži. Veď má pre strednú nižšiu triedu ojedinelú koncepciu. Absolútne jedinečnú. Motor uložený vpredu, pozdĺžne a poháňané zadné kolesá. Proporciami, najmä dĺžkou 4432 mm sa blíži k dodnes uctievanému trojkovému BMW E30. Musím povedať, že napriek počiatočným obavám som naozaj spokojný s tým, ako BMW 220 funguje. Jasné, benzínový motor by mu pristál viac, no ani tento diesel ma neuráža. A to hlavne kvôli tomu, že ja sa považujem za naftofila. Nová generácia naftového štvorvalca s objemom 2 litre je citeľne kultivovanejšia v porovnaní s predchodcom. Verzia 220D má výkon 135 kW, čo je 184 koní. Hodnota maximálneho krútiaceho momentu je 380 Nm. V kombinácii s 8-stupňovou automatickou prevodovkou ZF dokáže tento bavorák zrýchliť z 0 na 100 za 7,1 sekundy, takže sa nemusíte obávať, že vás na ceste opáli nejaká RS-ková TDI-čková Octavia. Najväčšiu pozornosť na seba púta prevodovka. Priplatkový športový automat radí jedna báseň. Pomáha si aj údajmi navigačného systému, a to najmä pri podraďovaní pred zákrutou. Tedy radí naozaj výborne, ako by som to radil ja sám. Snáď len pádla pod volantom by mohli byť väčšie a pripevnené k stĺpiku riadenia, a nie k volantu. Dostatok newtonmetrov v nízkych a stredných otáčkach to boli pri výjazde zo zákruty ľahko pohodiť aj zadkom. Pri občasnom blbnutí vôbec nevadí, že vzadu nemáme samosvor, ale iba elektronickú zavierku diferenciálu. Auto celkom dobre maskuje svoju skutočnú hmotnosť 1465 kg, ale popravde mohlo by byť aj ľahšie. Čo je dôležité? Sedím takmer na podlahe. Čo nie je problém, keď nastupujem, ale keď vystupujem a zastavím niekde pri obrubníku, mám pocit, ako keby som vystupoval do kopca. A vyskúšam si aj sedenie vzadu. No, to je iná ortopédia nastupovať sem. Sami vidíte, že nie je to bohvie čo, to sedadlo sa mi zasunulo tak, ako som sedel ja, a ja sa sem jednoducho nezmestím. Moja nekonfekčná postava jednoducho do takéhoto auta na zadné sedadlo nepatrí. Ak vám môžem poradiť, naozaj nechcete športový podvozok, k tomu 18-palcové kolesa a ešte aj randfletové pneumatiky. Auto je tvrdé a nepohodlné. To nie je okruhový stroj, to je auto na každodenné používanie. Čo dodať na záver? BMW dvojkového radu funguje dobre, aj s naftovým motorom. Radujme sa z toho, kým môžeme. Pretože podľa neoficiálnych informácií
Nástupca dvojkového radu bude mať vpredu motor vložený priečne a poháňané budú predné alebo všetky štyri kolesa. Bude totiž postavené na platforme z MINI.